Takže ahoj, ja vás tomu nová videa a dnes si nezahráme s tobou, ja som Fortnite. No a ešte taká novinka vo Fortnite, že keď si pôjdete do lokru a keď sú tu nejakí no-skinovia, ja neviem, či sú nejakí no-skiny, ale keby náhodou sa tu niekto našiel, tak už na no-skinovi si dať aj že edit style. A tu máte tých klasických no-skinov a máte aj tých nových. Ja som si práve zrobil dneska skin combo, budem hrať so Jonesom. A to je tak všetko, ja sa ešte pozriem do shopu, že čo je také nové. Aha, Mortal Kombat, to som všimol. Ale v shope celkovo zatiaľ nič dobre není, ale ani by som si nevedel kúpiť. 250 výbakov. Tak asi môžeme dať ready. G. Dobre, môžem označiť, kde budeme podať. Išiel by som... Dobre, išiel by som asi do Salty Springs. Ja by som išiel asi tu na, lebo tu je dobrý loot. Ale dobre, tak to je hneď veľa, tak ja idem do Salty Springs. Tak, ja idem tu. OK, ale keď zomreš, tak ja ťa reviveovať nepôjdem. Alebo dobre, idem aj ja tu. Berem si svoju slavnú budovu. Ale ja na tú budovu. Na komín, aby som bol tu. Dobre. Tak, ideme sa povedať, čo tu máme za loot. Epická minigun. Alebo minička, minička sa rovno zoberá. Minička je dobrý heal. Shotguna, ako na začiatok. A ďalšia čestka. Dobre, toto... Ďalšia epická zbraň. Ja mám Legendary Bush. Vieš... A Legendary. Chceš jednu minigun? Hej, daj. Legendary. Nie, Legendary je moja. A ako máš ešte? Ja mám, že táto budova je prekliatá šťastím, ale ja nemám žiadne náboje do tej minigun. Dobre, tak ja si idem nafarmiť drevo na túto taktikálku. Čo? Čakaj, tam je epická. Aha. Či tam ešte je tam snajpa? To tvoj. Ja mám jednu snajpu. Takú polovičnú snajpu. No tak... Drevo, to drevo. Ja chcem tamto. OK, čau. No tak, už len 80 dreva. Ja sice nebudem mať surky, ale... Ja to robím tak, že... Áno, ja to robím tak, že ja ťažím si surky na boj, ale ja keď vyhrám prvý boj, tak ten človek má nejaké surky, tak od neho si berem. Že to bias. Hej. Dobre, tak idem si do toho automatu kúpiť tú epickú taktikálku. Hej, koľko máš na ňu? Mám 200 dreva, presne. Presne. Presne 200? Mhm. Ja mám o 80 viac, no potom. Dobre, ja idem asi do toho Springs... Čo nie? Tam som kúpil omylom niečo. Idem do Salty Springs. Jo, nepípaj auto. Teraz to viac máš to ty na svedomí, ja som nič nekradol. Alebo nie, ja idem na túto väžu, to je lepší nápad, super. A vidím dvoch typov. Nice. Ja počujem, jak sa tam strieľa. To sú nubaci. Nie sú to nubaci. Nie sú to nubaci! Tobias! Poď sem. Nie sú to nubaci, ti hovorím. Mám jedno apko a tam je ďalší človek. Pomoc! Nie, prosím. Dneska nie. Prosím, zachráň. Nie. Nice, dobre. Sú tu traja. Dvaja asi. Joj, dobre. Stieram spíky. Co máš? Na krompáč. Dobre, teraz pôjdeme tam, kde chcem ja. Ideme sem. Ja idem na ten dom. To bude prvý, ten bude prvý. Ok. Nič nepadlo? Ešte dole čo môže byť. Tam určite som strelil. A ty čo mi vyžeráš môj dom? Neklam.
Bolo by to preliesť. Len vyžieraš mi všetko. O čo sa ti jedná? Tam je otvorený. To som snipe Od koho? od typka. Od koho asi? Tu som na streche. Mňa to nezajíma, tu sú dvaja, chápeš? Dobre, Tobia, No, aspoň teraz poďme, kde ja chcem. no. Trošku okníme tie videá, hej? Ja presne mám svoju budovu, kde budem. Teda, No jaká, že či to nie je náhodou tá istá? táto asi. Dobre, tak moja sú tie hodiny. Moja sú tie... Dosť málo ľudí, som čakal, že to bude viac ľudí. Aj ty si čakal, že to bude viac ľudí? Oh shit, tak toto bude ešte sranda. Tak to bude sranda, keď som ťa tam nechal. Kámo, ty si šiel do outlejku? Ale ide tu môj typek. Toto nie je tímová hra, Tobias. Toto je tímová hra. Aspoň, že tam ide s tebou typek. Dobre, Vidíš? pôjdem za tebou. Thank you. Idem asi za tebou. Ja už som v pohode nalútený ako. Nič viac mi netrvá. Samozrejme, kebyže tá sniper sa naskytla, tak to nie je ani... nebavíme sa ani. Aha, človek. Nice. Sme zomreli naraz. Dobre, pôjdem ti poreboot kartu, ale to je ponaučenie, že preto keď ti poviem, že chod do tilty, tak... Ale obaja sme zomreli. A mňa to nezajíma, ty si tam s nikým si tam nebol. Poďme vyslobodiť, poďme ako iba oživíme, poď. Cipek tu vyhodil všetky zbranie epické. To nice, to si zoberám. To ti dám, ale iba keď ma vyslobodíš. Dobre, idem, pri najhoršom ti zoberám reboot kartu. Ale tak... Ja bežím, len ty si nemal ísť inde. To je tvoj problém čisto, že si zomrel, ja ťa vôbec nemusím ísť oživiť. Nemusím ísť ku tebe. Tak dobre, ja som krivý. Nice, knock. Bežím ku tebe. Nice, knock, knock. Idem. A to je druhý človek. Mám 34 HP. Knock, nice, dead. Červený. Shit. Oh shit. Dead? Idem tam. Potom mi povedz, jakú jednu alebo dve zbrane ti mám zobrať, sa rozhodne. Rozhodni sa. 4 HP. Som tu pri takej loďky s čestkou. Zomrel som. Tá už nie Vidíš, také epické. Dobre. Keby som si videl dať launchpad, iba ja nemám nastavené trepky, takže ja si nemôžem dať launchpad. Prečo? Tak lebo nemám čím dať trepku, nemám to nastavené. No a tam som pri tej loďke. Vidím. A vieš čo mi zoberať tu asi tú takú malú pištoľ. Ten hand cannon? Hej. Dobre, však ty sa potom pôjdeš sem, ešte môžeš sem prísť. Keby si tam mal dať čo dobré, môžeš zobrať? Hej. Je tam také epické. Niečo? Nice. Dobre, táto hra sa ťa vyzerá... Čo? Toto veľkú epickú mi vyhodil a zober mi tú malú handcanu. Hej, dobrá. Kde sme vlastne? V Lootlejku? Aha. Aha, oh shit. Čo? Nič. Nešlo to? Ja som... Dobrá.
Tu ti to hodím ku ributanu. Dobre. Potom druh máš tam pri lodi a ďalej by som asi išiel späť do Tilcidu, tam bolo veľa kilov. Hej, však mám 5 kilov. No počkaj ma, lebo tam boli tipsy. Mám 5 kilov. Ale čo tu je? Oj. Štve ma tu nahrávanie. Dobre. Vidím, že tu už asi tak nikto není, ale môžeme to ísť trošku vylúčiť, lebo počujem striedanie. Ups, no, ja sa tam neviem dostať, lebo nemám dreváko. To si chcel naťažiť. A, do televízie ideme, no tak... Tam je človek. Človek na obzore. To mohla byť hlava. Nevadí. Strieľa po mne niekto. Z okienka. Ja mám, že iba malú handgunu a potom mám ešte niečo iné. Nie, to mohol byť taký pekný snipe, tak ja som krivý so snipom. Dobre, to čo? Dobre, ja vôbec neviem snipiť. Takže si lepší v snipení. Však som. Ale dneska mi to nejak nejde. Pozeraj teraz, aká hlava bude. Nevidím. To mala byť hlava. Teraz ste to videli. Tak pozeraj teraz, ako bude hlava. Oj. Fú. Tam je dole... Človek ide snajpiť. Snajpi. Bum. Oh shit. Podkopu nás. V okne. Nie v okne. Tam skade streľa. Oh shit. Tak toto je epický súboj úplne. Tobias, idem k tebe. Revive ma, prosím. A nemáš nejaké healy pri sebe? Mám. Už zatiaľ vyhoď. Stačí iba, aby si sklikol lečku, nemusíš držať. Ďakujem. Neber mi tú pampu. A padajú tu. Hore sú. Vidím! Nemám matru! A ja, dobre, nevadí. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odberám sa, s vami vidím o ďalšie video. Čau.